Ahojte, volám sa Love a toto je môj tím. Mám veľmi mimoriadny záber z bezpečnostnej kamery na letisku. Poďme si to pozrieť, chalani. Bronco Roka. Pozrite sa na toto. Ahojte, tí chlapi práve nasprejovali grafity na skutočné lietadlo. To je čudné. A myslím, že tí chlapi sú z hry Subway Surfers. Poďme sledovať ďalej. Zastavte sa, hneď tam! Nie, ochranka. Jake, utekaj. Počkaj. Snažia sa uniesť lietadlo? Stojte! Povedal som stojte! Lietadlo! Bežte za lietadlom! Vzadu! Máme super lietadlo. Celé lietadlo. Vieš si to predstaviť? O hodinu by sme mali byť v Kanade. Bože môj. Počkaj, palivo? Zabudla si na palivo? Padáme. To je šialené. Čo plánujú urobiť s lietadlom? Počkaj, čo je to za zvuk? Fíha, to je lietadlo Subway Surfers. Bože môj, chalani, to bola havária lietadla Subway Surfers. Možno tí chalani z hry potrebujú našu pomoc. Musíte pomôcť Jakeovi, Tricky a Dazusovi. Poďte, chalani, je to vaša chvíľa. Poďte, musíme im pomôcť. Choďte. Dobre. Takže musíme hneď teraz nájsť havarované lietadlo zo Subway Surfers. Umelecké. Áno, Vidú si to. čo? To lietadlo bolo natreté na červeno, takže je to lietadlo Subway Surfers. Nevidel som lietadlo. Videl som niečo červené, takže ani neviem, čo vlastne hľadáme, chalani. Buď ticho a pokračuj. Aj keď tomu neveríš, stále sa musíme pohnúť rýchlejšie, pretože Jake a Tricky môžu potrebovať našu pomoc. Toto je falošné video a to, čo sme videli, je len nejaká náhodná vec padajúca z neba. Chlapi, neverím. Arci. Potrebujeme pomoc. Musíme si pohnúť. Prečo? Jake a Tricky nás možno ešte budú potrebovať. Ale pozri, čo je tu. Nie, áno. Pomoc! Toto sú tiesňové správy. Ej. A toto sú tie spreje zo Subway Surfers. Áno, našiel som dve. Bože môj, potrebujú našu pomoc. Je tu cesta a stopy. Išli niekam tým smerom po havárii. Áno. Mimochodom, chlapci, aká je vaša obľúbená postava zo Subway Surfers? Môj je Jake. A tvoj? No, Triky, ale teraz na tom nezáleží. Musíme sa poponáhľať, ako som povedal. Dobre, ale stále neverím, že niekto havaroval v tom lietadle. Možno sa tam len niekto prechádzal. Vieš? Dobre, len to sleduj. Ale Triky je najlepšia, je úžasná, je skvelá. Helix, keby sa lietadlo zrútilo, malo by tam byť veľa častí z havárie. Lietadlo Áno, však... máš pravdu. Vidíš niečo? Nie, nevidím. Pekné. Je to falošné. Kámo. Čo? Čo je toto? Červený. Späť na videu však. Áno. A čo je tu? To je kus lietadla zo Subway Surfers. Áno, Subway Surfers, ale to môže napísať hocikto. Nie, toto je presne tá farba z videa. Takže táto časť je určite spojená s haváriou lietadla v Subway Surfers. Nie je dosť dôkazov. Pokračuj v hľadaní. Možno ti uverím. Ale pozri, je tam niečo čierne? Nejaká diera? Dobre, poďme. Dobre, poďme zistiť, čo sa stalo v ich diere. Nepáči sa mi to. Je to trochu čudné. Je to koleso. Podvozok lietadla, na ktorom boli Jake a Tricky. Je celé červené. Vyzerá to, ako by to bolo z havarovaného lietadla. Možno? Začínam ti veriť, ale stále nemám dosť dôkazov. Je to neuveriteľné, úprimne povedané. Chlapi, musíme zistiť, čo bolo príčinou havárie. Prečo celé lietadlo jednoducho spadlo z neba. Poďme, musíme sa poponáhľať, nájsť ich a pomôcť im. Hardy, počkaj na mňa, toľko snehu a je taká zima. Nemohli havarovať niekde inde? Hardy, vidíš niečo? Áno, pozri. Čo? Niečo žlté? Áno, poď sem. Čo to je? Čo si myslíš? Skús to napísať dole do komentárov. Je to niečo žlté, niečo dlhé a áno. Niečo tu naozaj je.
Chalani, pozrite sa. Jake? Tak čo to znamená? Stále tomu nerozumieš? Nie. Toto je Jakeova surfová doska. Je toto naozaj Jakeova surfová doska? Myslíš na to isté? Na čo myslíš? Vždy som chcel byť frajer na šmíky ako Jake. Áno, chcel som sa šmíkať a budem sa šmíkať. Umelecké. Tvoja zručnosť je ďaleko menej ako Jeffova. Skús to sám. Skús to sám. Pozri sa tam. Čo je to? Subway Surfers na palubnom jedle. Bože môj. Naozaj? Pozri, tam je Triky, tam je Jake. Áno, v lietadlách podávajú jedlo, takže je to určite lietadlo Subway Surfers. Som naozaj hladný. A nedám ti z toho nič. Áno, Áno. tento som našiel. Skús ma chytiť, toto je moje. Arty, počkaj, toto je moje jedlo. Dobre, poďme to skúsiť spolu. Arty. Si snehuliak. Nenávidím ťa, Arty. Pozri, do keľu. Toto je Skycollar zo Subway Surfers. Ale je mi príliš zima práve teraz. Ale ja nie. Skúsim to. Chlapci, toto je nádherné. Krásna farba oblohy zo Subway Surfers. Pozrite, tu je Subway Surfers kurací sendvič. Idem ho ochutnať práve teraz. 3, 2, 1. Vezmi farbu. Je to oveľa lepšie. Som sup. Na zdravie, chlapi. Pozri. Toto je paradajková omáčka Subway Surfers. Neviem, na čo by sa to dalo použiť. Hej, počkaj. Toto bude perfektne pasovať na ten chrumkavý chlieb, ktorý som predtým našiel. Tak to poďme vyskúšať. Pomôž mi, Arty. Dobre. A pozri. Otvor to. Áno, dobre. Poďme otvoriť. Otvor, tak. Myslím si, že je to najlepšie jedlo, aké by sme mohli mať v lietadle. Je tam viac. Pozri, sorbet page. Neviem, čo to je. Subway Surfers, čokoláda s orechmi. Dobre, poďme to vyskúšať. Niekto volá? Máš telefón? Áno. Kto je tam? To som Slav. Veľmi zanepráznený. Áno, dobré. Ahojte chalani. Hej ty, čo si tak dlho robil? Kde je to havarované lietadlo? Našiel si miesto havárie? Áno, ja som. Tu aj jem jedlo z lietadla. Čo robíš? Ty ješ klínec staniera? Áno, Love, našli sme niečo dobré. Dobré veci z môjho lietadla. A je to úplne zadarmo. Dobre. Dobrá práca, Arty! Musíš nájsť to lietadlo! A mimochodom, nechal si mi niečo na jedenie? Nie! Choď a hľadaj teraz! Budeme mať neskôr veľmi vážny problém! Dobre. Alex? Nie? Áno, dobre. Poďme. Alex, musíme splniť Slavové misie a nájsť Subway Surfera. Dobre? Pozri. Ďalší podvozok a Arty. Nechaj to, musíme si pohnúť. Hej, máš pravdu. Pozri. Slav berie. Je toto súčasť motora? Áno. Chalani, ak viete, čo to je, napíšte do komentárov, pretože je to pokazené a úprimne povedané, je ťažké to identifikovať. Musíme pochopiť, čo sa stalo v lietadle. Prečo sú tie časti všade? Buď bol náraz naozaj silný, alebo explodovalo vo vzduchu. A druhý prípad je ešte horší, pretože to znamená, že Jake a Triky sú... Nie. Prestaň plakať. Stále to musíme vyšetriť a zistiť, čo sa naozaj stalo. Dobre, ak niečo ďalšie zistíme. Čo je toto, chalani? Pozri. Sú tam surfery. Ale potom... Teraz je jasné, že Jake a Triky natreli celé lietadlo. Ukradli ho. Ale prečo? Ak viete, chlapci, napíšte to do komentárov. Dobre. Prestaň tu sedieť. Poďme. A pozri sa. Čo je to? Predstav si, že si v riadiacej kabíne, si pilot. Áno. A je to také plné. Alex, rozumieš? Sme na mieste havárie však.
Sme blízko k tomu, aby sme pochopili, čo sa stalo. Poďme, chalani. Arty, upokoj sa. Naozaj verím, že sme práve prešli skutočným miestom leteckej havárie. Len sa pozri na tú stopu po ľuďoch. Kúsky. Našli sme chvost lietadla. Riadiaci volant. Podvozok. Ale čo sa stalo s chlapmi? Kde sú? Sú preč, chlapci. Potrebujú našu pomoc. Si istý? Nie som si istý. Ak sú preč, nepotrebujú našu pomoc, vieš? Ale pozri. Čo je toto? Niekoho oblečenie? Je to modré. Čo je to za palicu? Vyzerá to ako oblečenie ochrankára však. Áno, ten neslávne známy strážnik. Bol na tom videu. Všimol si ich ešte predtým, než uniesli lietadlo. Takže myslíš na to isté. Hľadá Subway Surfers. Aj Trickyho a Jakea. Chce im pomôcť však. Nie, on chce. Urobiť s nimi toto, vieš. Ak im chceš pomôcť, musíme ich najprv nájsť, dobre? Poďme. Čo sa stalo? Prečo lietadlo vybuchlo vo vzduchu, alebo čo? Chalani, zostaňte s nami. Ideme zistiť, čo sa stalo. Poďme, kameramán. Kde je niečo? Nemyslím si. To je ono, chalani, pozrite sa. Čo je to za krabicu? Toto je mystery box však? Je to také vzácne. Je to také... Wow. Takže toto môžeme otvoriť však. Musíme to otvoriť. Dobre, poďme to otvoriť. Chlapi, čo si myslíte, že je vo vnútri? Preboha, toto sú tie Trickyho okuliare. Bez okuliarov? Človeče. Čo je s tebou? Nie. Teraz som ako Tricky. Som taký múdry. Viem všetko. Teraz som ako AI. Pozrite, chalani. K? Modré K? Na čo sa to používa? Ak viete, napíšte to do komentárov. Tento otvára niečo ešte vzácnejšie a drahšie. A máme červený klobúk. Len obyčajný červený klobúk. Obyčajný, bežný si ty. Toto je Trickyho klobúk. Čo? Vyzeráš ako duch. Nevyzerá? Vyzeráš ako Tricky. Si dievča. Hlúpe dievča. Ale pozri, Toto je telefón. Toto je iPhone. s Jakeom. Možno je to Jakeov telefón? Čo si myslíš? Je to Jakeov telefón. Ak tam je telefón, možno v ňom nájdeme nejaké videá však. Myslím, že by sme mali tento telefón priniesť Slavovi. Slav nám určite pomôže ho zapnúť a pozrieť sa, čo je vo vnútri. A ty ho nedostaneš, dobre? Poď za tebou. Za tebou. Za tebou. O, konečne sú tu. Čo robia? Čo je s vami? Alex sa chystá ukradnúť iPhone, ktorý sme našli. Hej. Bože môj, čo s tebou je? Hej! Padli sme tak a tak. iPhone. Tento telefón je zamrznutý, pretože je vonku veľmi chladno. Potrebujem nejaký čas na jeho obnovenie. Ale chlapi, Čo ste to urobili? Tento iPhone má rozbitú obrazovku. takže Phoenix môže skúsiť získať nejaké dáta a môžeme počuť zvuk. Nie video, ale zvuk. Tento iPhone môžeme použiť. Ako letový záznamník, aby sme pochopili príčinu leteckej nehody a či sú títo ľudia ešte nažive. Dobre, poďme to urobiť hneď teraz. Takže áno, chalani, použil som všetko vybavenie, ktoré tu máme, len aby som sa pokúsil obnoviť tento iPhone zo Subway Surfers. Prišiel čas. Vypočujeme si to a pochopíme, čo sa stalo. Vyzerá to ako záznam z letu. Áno, len letia. Počujem lietadlo, ale zatiaľ žiadne hlasy. Vieš si predstaviť celé lietadlo? To je Jake. Hej, Triky, len si predstav tvár toho bezpečnostného chlapíka. Bože môj. Hovorí s Trikym. Áno, počkať, niečo. Palivo? To palivo? Zabudla si na palivo. Padáme. Padajú dole, pretože nádrž na palivo je prázdna. Bože môj, to je jednoducho hlúpe. Chyť padák a skoč. Majú padák. To bol zvuk nárazu. A to je všetko? Ale aspoň vieme, že chlapci zo Subway Surfers sú nažive a použili padák, aby pristáli po vyskočení z havarovaného lietadla. To je všetko. To znie dobre, ale aj tak je tu veľa otázok.
Čo sa stane so strážnikom? Čo sa stane s nimi po pristáti? A možno ste o tom získali nejaké stopy. Viem, strážnik ich sledoval po súši. Takže bežal za nimi. To je celkom logické, ale našli ste nejaké správy od Subway Surfers, chalani? Áno, našli sme. Používajú spreje, aby napísali SOS a pomoc. Takže teraz potrebujeme čas na premýšľanie. A možno ešte stále musíme pomôcť chalanom zo Subway Surfers. Ak chcete, aby sme v tomto vyšetrovaní pokračovali a chcete zažiť ďalšie dobrodružstvá zo sveta Subway Surfers, tak sa neváhajte prihlásiť na odber a dať tomuto videu like práve teraz. A budeme v tom pokračovať len pre vás. Volám sa Slav, toto je Arty a toto je Alex. Celkovo sme tým Slav a robíme tie najlepšie videá len pre vás. Dobre, nastúpte do auta! Nastúpte do auta teraz, chalani! No tak.